Chlapík ide do dôchodku a hovorí si, čo by som si za tie ušetrené peniaze kúpil, tak kúpim si niečo, po čom som vždy túžil, športové auto. Tak si urobí radosť, vyrazí na diaľnicu, za ním okamžite policajti. Chlapík si pomyslí, mám Ferrari, tak mu ujdem. Nie, tak je 160, 180, 200, 250, ty furt za ním. A hovoríš, no tak hádam sa nezabijem, kvôli tomu kašlem na to, zastaví. Policajt príde k nemu a hovorí, počujete, sobota večer, ja už som unavený. Furt niečo, furt nejaké výhovorky od tých vodičov počúvam, ale viete čo, unavený som, mám aj takú dobrú náladu, už chcem ísť domov. Keď mi poviete niečo, čo ešte nikto neskúšal, tak vás nechám ísť. A chlapík hovorí, viete čo, sú to 2 dni, čo mi manželka utiekla s policajtom, myslel som si, že ste to vy a veziete ju naspäť. Počas vojny partizáni utekajú pred Nemcami. Čo, môžem? No tak skús, no. Vystrihnem. A už nevedia, kde sa majú v dedinke schovať, tak skočia do studne. A teraz už pribehnú tí Nemci pri tú studňu, nie? A teraz hovoria, že čo keď utekali cez pole? A zo studne, čo keď utekali cez pole? Čo keď utekali cez pole? Alebo išli do lesa. Alebo išli do lesa. Alebo išli do lesa. A čo keď sú v studni? Hodím tam granát. Asi išli do lesa. Asi išli do lesa.